konštatovaním, že táto pomerne neznáma sranda stojí vyše 50 000 eur, čo je, nalejme si čistého vína, slušná pálka, vás vítam a zároveň ďakujem, že vás tu opäť mám. Áno, toto tu je síce nafulovaný exemplár, no ani informácia o tom, že základná cena je 43 000 eur, asi vaše úvodné nemilé prekvapenie veľmi nezachráni. Ešte skôr ako však novú Cupru Ateku vyradíte zo svojho hľadačíka, zadržte a doprajte mi čas, aby som vám ukázal aj druhú stranu mince. Nepochybne najväčším trhákom je to, čo sa nachádza pod kapotou, teda 2-litrové TSI s výkonom 221 kW, čiže 300 koní a 400 Nm. Dovolím si však tvrdiť, že v tomto prípade je to len polovica úspechu. Prečo? Do hry tu totiž vstupuje vyššia svetlá výška, väčšia všestrannosť, či majestátnejší dojem, no a presne na toto dnes ľudia letia. Navyše 300 koní má už v súčasnosti kadekto, v rámci domácnosti vám však v klasickom hodeči prejdu len ťažko. Cupra preto zašla ďalej a ponúka nový rozmer. Veľa ľudí odsudzuje, že prvým modelom športovej značky Cupra je práve SUV, ja to však obzvlášť v dnešnej dobe považujem za veľký plus, a to nie len z toho marketingového hľadiska. Obrovský paradoxom je však to, že aj napriek tomu, že Ateka ako taká je tu už nejaký ten rôčik, každý z nás ju dobre pozná, a teda ani ja vám ju nemusím nejako špeciálne predstavovať, tak je fascinujúce sledovať okolie a ľudí, ktorí neveriacky pozerajú na tie logá a nevedia, ktorá bije. Či je to low cost alebo prémiovka, či je to dobré alebo zlé auto, či je to nejaký tuning alebo nebodaj čínska značka. Halus. Je až pozoruhodné, ako málo stačí, de facto len výmena loga a okolie je zrazu úplne mimo. Treba ale uznať, že menené logo, nádherné 19-ky, fakt obrovské brzdy či veľké nápisy Cupra v spojení so špecifickým lakom a čiernymi detailami vyzerajú parádne a Ateke dávajú skutočne nový rozmer. Akýmsi fanfaktom je skutočnosť, že v exteriéri by ste nápisy Ateka hľadali márne, keďže všade dominuje len týchto veľkých 5 písmen, čím je zrejme, že automobilka sa snaží nadradiť značku Cupra. Ak som pri tom v úvode hovoril o praktickosti, tak v tomto momente opäť poteším každého Slováka, keďže tu sa nachádza až 485 litrov, čo je v danom segmente v kontexte k tejto štvorici koncových výfukov pomerne slušný unikát. No ako znejú? Takto. Aj toto bol dôkaz toho, že Cupra je naďalej skôr o univerzálnosti než ultimátnosti, takže nečakajte žiadne palby ako v N-ku, ktoré je pre moje uši doslova takým novým meritkom zvuku. V každom prípade ten zvuk je veľmi pekný, taký lahodný a dovolím si tvrdiť, že oveľa lepší ako v Cuprach kedykoľvek predtým. Dokonca, ak sa nemýlim, tak v tomto momente prichádza na trh edícia, kde si miesto našli Akrapoviče a to bude už trošku iná káva. No a čo hovorím na tento interiér? Na Seatoch odjakživa cením tú pridanú dizajnovú hodnotu, ktorá pekne oživí tradičnú koncernovú strohosť. Platí to aj v prípade Cupry, i keď žiadny zásadný odvrat od konvencií nečakajte, takže plastový dojem nemôže chýbať. Áno, tých plastov je tu naozaj požehnanie. Do veľkej miery je však aj tá palubná doska taká pekne mekčená, rovnako vrchná výpon dverí. Opäť chválim tieto efektné kľúčky a rovnako sa mi páči aj tento lesklý dekor, respektíve tie detaily, ktoré sa podľa mňa do tohto kokpitu hodia a pekne spolupracujú s touto, predpokladám, Alcantarou. Volant je úplne že fakt, že parádny, má taký hrubší veniec, príjemný na dotyk, plus toto sa mi veľmi páči, aj keď áno, je to taký plastový karboník doplnený o medené logo, medené prešívanie. Škoda len, že tieto malinké plastové pádielka sú snaď také isté ako v trojvalcovom pole. Avšak tá prevodovka má aj tak svoj vlastný svet, takže až tak ma to veľmi neinteresuje. Možno si poviete, veď je to len farba, no mne ten medený oteň detailov dodáva aj istú exkluzívnosť, keďže široko ďaleko ho v autách nenájdete. V kombinácii so zaujímavými dekormi a pekne vyzerajúcimi športovejšími sedlami tak efektne vylepšuje kokpit Ateky.
Centrom palubovky je tento 8-palcový dotykový displej, ktorý je po stránke fyzického ovládania, veľkosti a aj tou grafikou už skôr taká stará škola, avšak mne sa to páči, lebo fyzické tlačidla mám rád. Naopak, tu sa nachádza v podstate to najlepšie, čo koncern Volkswagen momentálne ponúka, a teda 10,25-palcové digitálne budíky, ktoré sú pre Cupru štandardom a navyše disponujú veľmi peknými 4 hlavnými štýlmi zobrazenia. Pripočítajte si k tomu slušné audio z dielne Beats, moderné ledkové osvetlenie interiéru, efektné ambientné podsvietenie alebo paletu šikovných anielov strážnych a zrazu vám začne i tá cenovka dávať ako tak väčší zmysel. Ďalšou silnou stránkou je nepochybne priestrannosť, ku ktorej sa myslím si, že očividne nemusím vyjadrovať, aj keď napríklad vzadu si veľmi pohodlne a komfortne sadnú aj 3 dospelé osoby. Čo však mňa veľmi príjemne prekvapilo, je tento volič jazdných režimov, ktorý nielenže veľmi pekne vyzerá, ale dokonca si dokáže pamätať aj váš posledný zvolený režim, a to nie len niekoľko hodín, ale reálne aj keď večer prídete, zaparkujete, necháte tam režim Cupra a ráno naštartujete, tak tam ten režim Cupra máte, čo nech akokoľvek len v pamäti, si nepamätám žiadne nové auto, ktoré by toto dokázalo. Dnes v úvode musím povedať, že od tohto auta nečakajte veľké emócie v zákrutách, či nedaj Bože na okruhu, aj keď áno, ani táto Cupra by sa tam určite nestratila, no tu si zažijete emócie hlavne v priamke, preto nie je divu, že sa nachádzam na takmer rovnej ceste. Aj v tomto prípade totiž platí, že kombinácia pohonu všetkých 4 kolies 4Drive, 7-stupňového DSG a 300 koní robí z Cupry diaľničnú stíhačku, ktorej dokáže po stránke dynamiky konkurovať medzi nepremiovými autami fakt maločo. Tie výjazdy z zákrut, to je Cupra, ako ju poznáme. Jednoducho v tomto aute je jedno, aký máte zaradený stupeň, keď dáte podlahu, tak tá Cupra sa ženie vpred šialeným tempom. Ten 2-litrový agregát totiž, ako je zvykom, ťahá lineárne, nemá prakticky žiadnu špičku a predvádza taký neutichajúci ťah, že to nezažijete ani v niektorých športových hot hatchoch. A navyše, ak aktivujete launch control, tak vás toto auto doslova katapultuje na stovku za približne 5 sekúnd. Však sledujte. Potrebu je to pomerne premenlivé, nakoľko ak budete simulovať, že vzadu máte porcelánovú súpravu, tak nie je problém na palubnom počítači uzrieť údaj začínajúci číslom 7, naopak plné bomby znamenajú aj 20 litríkov, takže môj dlhodobý priemer je cez 11 litrov. Veľký palec hore dávam za adaptívny o 10 mm znížený športový podvozok. Iste neodpadávam z neho ako zo vzduchových perín luxusných veľkých SUV a rovnako by som možno prijal, keby bol aj o trošku tuhší, keďže v zákrutách sa vie to auto celkom nakláňať. No faktom proste je, že aj v tom režime Cupra dokážete veľmi komfortne jazdiť na našich krásne rozbitých slovenských cestách. Dokonca fakt tu si dáte režim Cupra a viete ísť do Chorvátska a nepotrebujete po vystúpení nejaké rehabilitácie. Nehovoriac o tom, že s týmto autom viete ísť aj tam, kde by ste s obyčajným športovým počinom veľmi nepachli. Takže sa presuňme. Rúbem si to tu po nespevnenom povrchu a tá Cupra aj na športovom zníženom podvozku a 19-kách predvádza až prekvapivo komfortnú jazdu. Ja žasnem, to je proste obrovský benefit v porovnaní s nejakým obyčajným hot hatchom. Plus to auto je krásne ovládateľné a agilné, nakoľko nie je zbytočne veľké, tá APK je podľa mňa úplne taký zlatý stred, čo sa týka veľkosti. Nie je ťažké vážiť necelých 1700 kg a aj tá vyššia svetlá výška nebráni tomu, aby to auto bolo fakt parádne ovládateľné a obratné. A navyše ešte aj ten elektromechanický posilňovač riadenia je nastavený veľmi príjemne, má takú parádnu spätnú väzbu. Paráda.
strašne lieta. Strašne toto lieta. A na tých brzdách normálne, ako je to hravé, aj keď musím povedať, že na to, že sú tu príplatkové, fakt veľké, obrovské, vetrané, vrtané kotúče Brembo, tak tie brzdy dokážu relatívne skoro vednúť. A pritom to auto nie je najťažšie, aj keď dovolím si tvrdiť, že je to kvôli tomu, že je tu ten systém XDS, ktorý pribrzduje vnútorné koleso, čím sa snaží zamedziť nedotáčavosti, a to podľa mňa tiež dosť negatívne vplýva na opotrebovanie tých brzd. Miestami mi vadí správanie tej prevodovky, nakoľko v tom bežnom režime samozrejme je to DSG, takže tu sa nemusíme asi veľmi baviť o kvalitách, avšak pri ostrej športovej jazde tá prevodovka má doslova svoj vlastný rozum a radí si kedy chce. Do červeného pola otáčok sa prakticky nedostanete, alebo vždy radí vyššie, a navyše, keď vychádzate zo zakruty, ona zbytočne podradí, ostane niekoľko sekúnd v nižšom stupni, potom zase zaradí vyšší stupeň a vy cítite, ako reálne strácate. Takže v tom manuálnom režime to v tomto aute fakt akože nemá veľmi význam. Cupra je pre mňa odjakživa synonymom rýchlosti a aj tu platí, že tu športovosť reprezentuje hlavne silný, teda výkonný motor. Možno sa pýtate, aký význam to má v ATK, no dnes žijeme v dobe, kedy každý chce všetko. Pekné auto, rýchle auto, rodinné auto, veľký kufor, ideálne by to bolo SUVčko, samozrejme 4x4, lebo raz do roka treba ísť aj nahori. No a presne o tomto je toto auto, keďže ponúka všetko.